Celoslovenské oslavy z tého výročia prijatia deklarácie slovenského národa v Martine sa začali za účasti slovenských a českých prezidentov, premiérov a predsedov parlamentov pietným aktom kladenia vencov pred historickou budovou bývalej banky Tatra v Martine. Pred 100 rokmi sa začala písať novodobá história slovenského národa. Áno, ten odkaz z pred 100 rokov dnes je rovnaký. Môžete mať myšlienky, aké chcete a cieľa, aké chcete, ak nezískate podporu verejnosti pre svoje myšlienky, tak nedosiahnete nič. Tie vzťahy Slovákov a Čechov sú obdivuhodné, že sme prežili krásne obdobie a som dnes neskutočne rád, že tu dnes stojíme ako hrdí predstavitelia suverénnych dvoch štátov. Tak ako som povedal, tie snahy o vytvorenie československého národa nevyšli, ale o to viac sa podarilo vytvoriť úžasné slovensko-české rodiny, priateľstva a väzby, ktoré zotrvávajú na celý život. Súčasťou oficiálnych osláv bol okrem programu v Martine i večerný galakoncert Slovensko v srdci Európy v Ružomberku. Predchádzalo mu odhalenie busty Matúša Dulu, vtedajšieho predsedu Slovenskej národnej rady a Matice slovenskej. Matúš Dula predovšetkým bol človek, akčný človek, ktorý vedel v pravú chvíľu zvolať zhromaždenie národovcov a vedel v pravú chvíľu aj vysloviť sa za to, čo Slováci chcú. Práve z iniciatívy Dulu založili sporiteľňu, neskôr Tatrabanku. V súdnych procesoch zastupoval Vavra Šrobára, Andreja Hlinku a rumunských poslancov v tzv. Kľúžskom procese. Dejiny v roku 1918 neskončili. My Slováci sme sa museli boriť s novými problémami v novej Československej republike. Aj keď sme mali konečne svoje politické strany, slovenských poslancov, univerzity, školy, časopisy, museli sme zviesť obrovský zápas o našu rovnoprávnosť a samosprávu. Ale nedalo by sa to bez odvážnych mužov 30. októbra 1918 a už vôbec nie bez dlhoročného matičiara, advokáta, veľkého bojovníka za slovenskú vec a nositeľa štafety Hurbana a Štúra Matúša Dulu. 30. októbra 1918 sa Slováci prijatím deklarácie slovenského národa prihlásili v Martine k samourčovaciemu právu československého národa, čím vyjadrili požiadavku vytvorenia spoločného štátu. Zároveň ustanovili Slovenskú národnú radu ako jediný orgán oprávnený vystupovať v mene slovenského národa. Z Martina pre Západoslovenskú televíziu Martin Jurčo a Peter Horniak.